Toto je najnovší prístroj na meranie krvného cukru, krvného tlaku a kyslíka v krvi vyvinutý nemocnicou Glen Eagles v Kuala Lumpur. Stačí si ho pripnúť na prst a zmerať si hladinu cukru v krvi, krvný tlak a hladinu kyslíka v krvi za 3 sekundy. Vzhľadom na to, že súčasná klíma má vplyv na fyzické a duševné zdravie starších ľudí a detí doma, ako aj priateľov s vysokou hladinou cukru v krvi, tento glukomer vrelo odporúčam. Presnosť je 99,9%. Navyše je veľmi prenosný a dá sa ľahko vložiť do tašky, čo je veľmi pohodlné na použitie na cestách. Ide o skvelý vynález, keďže sa predával v 58 krajinách. Aby sme pomohli viacerým ľuďom zostať zdravými, prvých 100 objednávok bude mať 80% zľavu. Ak nie ste spokojní, môžete